Jara, znamení a kapela hraj. Zdravím jako Momer Smile a vítám ťa pri ďalšom videu tejto kratuby. Trošku špeciálnejšie videjko, keďže som kopačka vymenil za Risa Vavra. Viete, ako to chodí? Museli sme proste posunúť tú laťku o kúsok vyššie. Ja vás zdravím a na úvod poviem iba dva kódy, využívajte. Smile a mňa. Takže kopačkovo to už je stará škola, to už je iba TikTok a také blbosti. Má pravdu ten chlapec. Na Eleven Team Sports používaj tieto dva kódy. Kvalita. Čo to tu ja počujem? Neviem, niečo sa blíži, ale neviem čo to je. Tu čo je toto? Haló? Tu čo je toto? Môžeme začať. Aj teba sme spomenuli. Samozrejme. Nezabudli sme na teba. Odišiel ti taxík. Máme tu zo pár challenge, kde vlastne budeme súperiť medzi sebou. Ako prvá challenge tu je streľba do terča, kto prvý trafí terč. Dáme prvý, alebo koľkokrát sa ti podarí? Asi prvý, lebo... Máme tu profi hráča, tak ide nás niečo naučiť. Nebudem sa k tebe ani vyjadrovať, lebo pre mňa si úplný k***. Dobre, poďme. Kedy sme skončili? Ja necháme, čo on rieši. No ideš prvý. Nechaj tak. Tam by si mal zostať celé video. Terč je na... Pozri ho. Joj! Joj! Dobre, už to kopem jak ty. No poď, či ma trafíš. Jasné, že. Ale dneska sú tiež pieči. Oho! Tak, tak, tak! Vypoveď, končíme! Rozbil som ich ako čínske hračky, chichichy. To nemôže byť len tak. Poveď. Jaj. Chceš, aby som ho trafil druhýkrát? Jaj. No aj. A takisto som kopol a gol. Ale choď v polovici skúšať. Aha. Joj! Ale boha to... Ha! Ajeje! Ale vás poradí, že to mohli trafiť. Meníme Denisa, ide podávať lopty. Máme vybaveného podávateľa, čo sme hľadali. Dá sa povedať, že už si pripravený na Ronalda. Ďaká nám. Môžeš podávať lopty. Dobrá. Čo? Siuj! Kamarát, cít, noha. Toto nie je možné, toto... Dobrá. Nie. Časy sa menia, dobrá. Ja som normálne z vás úplne, že mimo. Úplne rýchla, rýchla. Posledná, no. No. Trošku som zlyhal. Vyhrávaš. Si prvý, ja som druhý. Poďme ďalej, tam sa to všetko ukáže. Cera je práva, fotbal to je hra. Takže máme to druhú challenge. Cieľ je jednoducho z peťky dostať loptu čo najbližšie ku zadnému kuželu, ktorý je položený na polovici ihriska. Máme iba 3 pokusy a rozhodneme. Kopačka ho potrebuje aj 5. 9. Len ako potrebujem priestor samozrejme, ak chcete vidieť. Vyber si loptu, aby si vedel, ktorú máš, ktorú budeš kopať. S touto som hral foot goal, táto sa mi osvedčila. Teraz by ste mali sledovať, ako sa to robí, hej? Dobre. To je on, to je on. No pochoď. Ideš ty. Ale zatiaľ som prvý, akože. Iniesta, koľko? Oddalaj! Presno. Ty ho po výške trafiť, či ako? Fúha. No, fúha! Však ja som bližšie, ak ty, nie? A ty sa mi smeješ! Denis zatiaľ bol bližšie, ideme na druhé kolo. Ako prekvapili ma v tomto kole, myslel som si, že to mám v nohách. Ukáž sa. Tá dobrá, ale... Tá vyšla. Treba ju trafiť. Dal si, jak sa hovorí, laťku vysoko. Tá ešte lepšia možno. Aha! Aha! Pozri sa na to! Ako sa to robí? Vyrazí ju! A jak? No, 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 no. Výborné. Super práca. Posledné kolo. Kde teraz? Denis. Koľko zoha, pozri, ho normálne techniku dal. Okay. Dobre. Dobre. To by sa mohlo, že dalo prekonať. No ukáž. Denis, kúkaj. Ty rád pracuješ pod tlakom, to počul. Ajajaj. No počkaj. Ha? Daj, tiež dobrá. Nie. Stoj. Stoj. Ja. Či. Každý máme bohužiaľ po bode, takže musíme to teraz rozhodnúť v poslednom kole rozstrele. Ja by som chcel ísť tak, že by som išiel prvý. To potrebuješ na záchod? A ty kurda. Ajajaj. Ajajajaj. Ajajajaj. Není ale špatná.
Boli tu aj lepšie. Teraz sa aj hrá o všetko. Tá je dobrá. Tá je dobrá? Áh, to je bol, to asi bližšie. Ja to završím. Spajnu. Ajajaj, aj, tá je dobrá. Stoj! Stoj! Denis prvý, ja druhý a Kopačko posledný, takže sme na druhom mieste obi dvaja a teraz sa rozhodne. Kľudne môžeme dať poslednú challenge, že dvojnásobný počet bodov. Prvý, hej. No a inak áno, berieš výzvu, že by sme to zdvojnásobili? Dúfam. Nejaké podvody bratislavské. Nie. Ideme poslednú challenge, že sa rozhodne, kde sme vyzvali. Prijali sme aj výzvu od neho. Zdvojnásobný počet bodov. Čo budú rohy? Každý má 3 pokusy z pravej a z ľavej strany, kto na podstate najviac gólov z rohu, tak ten vyhráva toto challenge, takže... Už prestaň trepať, ty hypochondr, a poď hrať. Ideš ty prvý? Áno, však by to nadstavil. Okay. Dobrá. Aha. Jaj, nezatočila sa. Je to ihrisko. V podstate nezatočí jak na umelej. Ale... No ukáž sa. To nedám. To je to lopto. Aha. Ďalšie 3 pokusy. Priznal to, zle to pokosil. Ajajaj. Ale nech ide do ryti, ako. Zle to začína. Oj. Posledný, ajajaj. Aj. Aha. Lebo to robí celý život. Kedy celý život? Čo, kopem rohy? Zoberiem si 15, dobre, idem kopať, že? Dobre. Dobre. Nie. A dal som do druhej. Nie. Lavačka, moja silná stránka. A to mi nevychádza. A som jeden, že? Aha. Nie. Už viem techniku. Posledná. Už vieme, kde je posledný, ale... Oho. Ale ty vole. Lavačka. Ale... Joj! Pane, pane! Ešte niečo chceš hovoriť? Dobre, aj. Na lavačku dobre. Takú slabšiu nohu by som si aj ja prijal mať. Oj. Teraz ja aspoň jeden potrebujem dať. Ak Smajlo dá hociaký gól, tak ja som zase posledný. To znamená, že... Za to neni Boh zodpovedný, ale satan diabol. Oh. Na shledanou, pane, vrchni. Potom sa vidíme v Bratislave. Joj. Môžeš maximálne zremizovať. Nie. Oh. Dobre, poď sa rozlúčiť a chod domov. Nie, každý deň, ak sa hovorí, nedeľa a už vidím, že Kopačko už štartuje svoj povoz na to, aby išiel domov. Nič mi hodí. Bye bye.